Najdôležitejšia je pozitívna motivácia. Nesmieš mať po ruke žiadne tučné jedlá ani zákusky. Blahoželám, Pipetka. Prvý deň a hneď neskoro. Ja sa ospravedlňujem. Čelil som hladnej zveri. Jo. V srdci túžbu, tu ale mám ako ty. To je taká veľmi ťažká otázka, ktorú ste položili, pretože celý svet sa zmenil, radosti sa zmenili, luxus sa zmenil, bieda sa zmenila a decko sa samozrejme s tými zložitejšími pomerami, ktorých sa ocitá, ťažšie sa v tom orientuje, ak nemá po ruke nejakého rozumného, dospelého človeka, skúsenejšieho človeka. A preto nabádam, alebo vyzývam predovšetkým tí, ktorí tým deťom tie možnosti poskytujú, aby konali uvážlivosť, rozum a nemysleli si, že keď deti zahrnú predovšetkým luxusom a možnosťou nenamáhať sa a nič nerobiť, že tým deťom robia dobre. Nie. Určité percentá ťažkosti pre decko je pozitívna záležitosť.